Stalo sa už peknou tradíciou, že vždy počas leta pripravia pracovníci Slovenského národného múzea zaujímavý a tvorivý program pre všetky prázdninujúce deti. Inak tomu nie je ani v tomto roku a cyklus tvorivých dielní s názvom Leto v múzeu sa úspešne dostáva do finále. My sme mali tkanie, naučili sme sa tkať podľa času jednoduchú alebo zložitejšiu vec. Predtým sme si vyrábali vlastné erby. Predsa erb je mať vlastný, zaujímavá vec. Predtým sme sa ešte zahrali s hradmi. Každý mal šancu si postaviť ten svoj. A potom ešte tie základné veci, čisto etnografické. Tvorivé dielničky prebiehali každú prázdninovú stredu. A čo sa týka tej ostatnej, každý, kto prišiel, dostal možnosť vyrobiť si vlastnú pečať. A to je naozaj možnosť, ktorá sa nenaskytá každý deň. To je gombík. Toto je taký úr, toto je sliepočka, toto je kvietok, toto je koník, toto je tiež kvietok a toto je stromček. To má kvietok, ďalšie kvietok, traktor, sliepočku, koníka. Ani ja. A ešte poslednú, toto je čo? Stromsek. Je ťažké urobiť takú pečiatku? Myslíš, že by som to zvládla aj ja? Uh-huh. A najprv musíme roztopiť vosk, potom to utrieť lyžičku o vreckovku a potom to opatrne naliať na papier a potom trošku počkáme a potom tam dáme pečiatku opatrne a trošku zatlačíme. A koľko pečiatok si ty už vyrobila a aké sú to pečiatky? Šesť pečiatok zatiaľ. Vidí v tom zmysel múzea. Som rada, keď sa nám ľudia vracajú. A vracajú sa preto, že chcú. Veľmi ma teší, keď prichádzajú školské skupiny s tým, že príde pani učiteľka, ukáže jedno dieťa s tým, že doteraz ma otravovalo, že sem prísť chcelo. A to je pre nás podsta. My to chodievame pravidelne s vnúčkami, väčšinou len na nejaké expozície a teraz sú tu na prázdninách opäť, tak sme vedeli o tom, že každú stredu bývajú tvorivé dielne, tak sa tešili dievčatá. No je to veľmi super, tie deti potrebujú mať nejakú zábavnú činnosť aj cez tie prázdniny a je to fajn, že majú takúto možnosť. Chodia aj z Holandska. Čechy to neberiem ako zahraničie, chodia rodiny zmiešané, či už z nemecky hovoriacich krajín, z anglicky hovoriacich krajín a vracajú sa, takže to je tiež obrovské plus. Takže títo všetci pričuchnú k tým našim slovenským tradíciám. A o tom by to malo byť. Cyklus tohto ročných letných prázdninových dielničiek sa v Slovenskom národnom múzeu uzavrie budúcu stredu, kedy si môžu prísť malí aj veľkí návštevníci vyskúšať vyrobiť krepové šúpolienky.